Dnešná zastávka, obec Turany nad Ondavou, kde vám chcem ukázať v tomto bytovom dome trojizbový byt a jeden bonus navyše. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Ponúkame na predaj trojizbový byt s výmerou 82 m2, ktorý sa nachádza v pokojnej obci Turany nad Ondavou v okrese Stropkov. Byt je situovaný na 3. poschodí tehlového bytového domu. Po vstupe do bytu vás privíta chodba, z ktorej sa pohodlne dostanete do všetkých miestností. Hneď vedľa sa nachádza kuchyňa s dostatkom priestoru na každodenné varenie aj spoločné stolovanie. Oproti nej je izba, ktorú si môžete zariadiť ako detskú izbu, pracovňu alebo izbu pre hostí. Kúpeľňa je vybavená vaňou a umývadlom, nechýba ani samostatné WC. Príjemným miestom na oddych je obývacia izba s výstupom na balkón, kde máte krásne výhľady. Jej dominantou je kachľová pec, ktorá dodáva priestoru útulnú atmosféru. Spálňa poskytuje dostatok súkromia a pokojné zázemie. Interiér ponúka možnosť zariadiť si bývanie podľa vlastného vkusu a potrieb. O vykurovanie sa starajú elektrické konvektory, pričom plynová prípojka je privedená k bytu. Veľkým bonusom je vlastná záhradka, ktorú môžete využiť na pestovanie, oddych alebo trávenie voľného času. Príjemnou súčasťou bytového domu je aj spoločný dvor s altánkom a posedením. Turany nad Ondavou ponúkajú pokojné vidiecké bývanie s dobrou dostupnosťou do Stropkova. V obci nájdete materskú školu, potraviny, obecný úrad, kultúrny dom, športové aj detské ihriská. Ak hľadáte priestranný byt v pokojnom prostredí, ktorý si môžete zariadiť podľa vlastných predstav, rada vám ho predstavím na osobnej obhliadke. Možno práve tento byt bude začiatkom vášho nového príbehu. Ak vás zaujal, dohodnite si obhliadku. Výhody: výmera 82 m2, vlastná záhradka, kachľová pec, balkón, spoločný dvor s altánkom, pokojná lokalita v obci Turany nad Ondavou.